Dneska se zase kouknu na Refresher a dneska na nějakého Smolky a Backseat. A fakt nevím, kdo to je, jenom vím, že asi dělají hudbu podle toho, co tady vole je napsaný. Jdem se na ně kouknout. Takéto tielko nevyzerá jak búran. No, trošku. Mám tlesknúť? A jsou to Slováci, takže GG. Tleskni, ty. Jau, toto je Big 13, nachádzame sa v Refresheri, toto je Close Friends. Ja sa volám Smolky Vonka. Ja som Big 13K. Toto je Big Refresher. Absolutně nevím, co je 13 za label, já fakt netuším. Máte nejaký fetiš? A čo bereme jak fetiš? Fetiš, akože či si uchyl vydrbaný? No však to si myslím, že sme všetci. Co ja vím, poslednú dobu mi idú nohy, ty koko. Co? Nohy? Jako nohy? Jebetí? Nohy? Moje sa ti ľúbia, hej? Fuj. Dobrý je to Neviem, pravda. fetiš, že akože asi ani moc ne. Mne jebalo z tohto, keď som bol mladší, keď som fetoval veľa, tak vtedy som mal nejaké uchylky, ale v čilani ne. Fetiš, ty. Nemám asi nič. Akože vieš čo, na seba mám fetiš, na handry mám fetiš, na dobré veci mám fetiš. A to sú skôr také asi záľuby, ne? Ja neviem, ako sa mi ani ľúbi čajočka, moja čajočka sa mi ľúbi, inak ani neviem jak. Ja viem presne, aké sa tebe ľúbia čajočky. Nechajme to tak. No však áno. Kedy bude kolaps Luka Brasim? Do piče, neviem čítať, ty kokos. Poď ešte raz, lebo strašnú hambu robíš. Kedy bude kolaps Luka Brasim? To je ty kokos Však otázka. ako ono na stole to je, ale ono bohužiaľ tým, že my máme životný štýl taký, aký máme a Luka má životný štýl taký, aký má, tak čo skoro? Už to malo byť v podstate. Už to bolo aj tak načetnuté. Ne, však netreba sa ako nikam ponáhľať, keď to dojde, tak to dojde. Máme iné fity teraz na stole, čo pôjdu. Je takto. On zní trošku jak Buzík. Já nechci tím urazit, ale fakt zní trošku jak Buzík. Teďko nás moc zněl. Akože tiež zaujímavé a však s Lukom my bývame od seba 5 minút akože a sme spolu akože často aj si volávame, aj si píšeme, aj všetko. Aj spolu trénujeme dokonca, takže neviem, keď to príde, ne? No jasné. Tak to asi bude najlepšie, že nebudeme na to tlačiť. Ale ešte predtým prídu ďalšie zaujímavé fity, akože veľmi zaujímavé fity. Sa teším, teraz vieš kedy? Na konci septembra. Nie, pičovina. Na konci augusta. Na začiatku septembra. Buď na konci augusta alebo na začiatku septembra, uvidím, jak to stihnem dať klip dokopy. Robí Dixie beaty a niekomu inému. Zatiaľ No ešte. to nás nezajímá. Čo si objednávate do backstageu? No. Do backstageu, čo tam musí byť vždycky? Ja cigaret, no už ani nevlastne. Vodku tam máme, cigarety, tuškové baterky, ja tam mám jerky a Vincentku. Baterky jsou trošku crazy, ale jinak docela normálka. To je asi tak všetko. Nejaké ovocie, pizza. Ovocie, pizza. Pizza tam je. Ovocie. Pizzu bych si tě úplně zajebal. Úplně takovou tu pizzu, kde máš normálně, že sír, máš jakoby nad šunkou, že si dáš šunkou pizzu, máš těsto, ten protlak, že jo, pojebanej, šunku, a tom je ten sír jako nad tím a je tak jemně jakoby zapečený jakoby. Tak to, když si dáš takovou pizzu, tak to je vynikající, to je úplně dobrý jak zmrt. Pizza, čo tam je? Asi vlastne nič moc. Asi tak všetko. Ovocie, pizza, nejaké A vždycky jedlo, vody a pičoviny, ale však to tam furt Taká je. klasika, no. Akože. Daj, ja chcem čítať. Za otázku do piče. To som ani nemal daj mi to. ešte ukazovať do Daj piče. mi to, normálne som sa rozčul. To je otázka, že pre teba. Musíš to Co aj to je? prečítať. Povedzte, Brontosaurus, Brontosaurica a Brontosauričata sa hádajú. Ktorý z nich je nejbrontosaurovatější? Daj. Prosím ťa, prečítaj to, prosím ťa. Povedz Brontosaurus, Brontosaurica a Brontosauričata sa hádajú. Hádajú? Hľadajú. No, dobre, ešte raz, pardon. Ukáž to piče. Povedzte Brontosaurus, Fakt mi úplně dává feel, že je bůzna, ale skrývá to. Brontosaurica a Brontosauričata sa hádajú. Ktorý z nich je najbrontosaurovatejší? Dobre som to dal? To bolo úplne pre teba, ale dobre Že? si to dal. Ale dobre akože. som to dal. Kebyže to dáš 10 krát po sebe pred nahrávaním, tak nemáme žiadne Ako problémy. toto je strašná sračka. Čo, ten, kto to písal, je najväčší To kokot. není moc otázka, akože. Dobre, poďme ďalej. Ako sa tešíte na túr so Samejom? No, mne sa stala taká nepríjemnosť, že ja na prvú zastávku so Samejom, čo hráme, nemôžem ísť, takže to ma veľmi mrzí, ale na ďalšie dve sa určite dostavím. Tri. No však, ale že na ďalšie dve sa Tri rytmy by tri. Známe to, když jsme Češi. dostavím. A na treťu, ne? No na túto prvú sa nedostavím, čo Ale v tam sobotu. sú 4. Ja máme 4? Ja, lebo Denis hovoril o 3. Tak, na Ne, ďalšie 4? 3 sa dostavím a Jedna teším je v sa na ne. Bratislave. A ja sa teším akože moc. Je to super, nečakali Teším sme sa. to a je to super príležitosť a ideme teraz sobotu do Humeného a neviem, či sa asi nezajebem aj. Lebo v piatok hráme tu na hrade. Doufám, že vás to bavilo a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa.